Aj keď len s polovičnou účasťou súťažiacich ako po minulé roky, ale predsa len 50 rybárov si prišla v nedeľu zachytať na Revišský rybník. Konala sa otváracia súťaž rybárov v tejto sezóne. Pravidlá, tie sa nám roky oko nemenia, boduje kapor nad 40 cm, to je ako tá lovná miera, ktorá je tu daná. No a čo centimeter, to je bod. Pri rovnosti bodov súťažiaci, keď vyhodnocujeme, tak rozhoduje najväčšia ulovená ryba. Ale hodnotila sa aj celkovo najväčšia ryba. Tu zdolával skoro 20 minút pán Varholík z Tekovskej Breznice. Napriek 4-hodinovom súťažnom love ju vytiahol 10 minút pred koncom súťaže. No tak je to super adrenalín, je to parádna rybačka, toto sa mi páči. Sice bol to prvý záber len, jediný, ale ten najkrajší. Stal za to. A bolo to náročné vytiahnuť tú rybku? No veľmi, ešte teraz sa trasiem. Je to dosť tých 20 minút, keď to má držať. Tá váha je dosť veľká, ten odpor dáva ryba dosť veľký. Pán Varholík vytiahol 98 cm amúra, ktorý sa považuje za škodnú a teda sa späť nepúšťa. Aj keď v menšine, ale predsa len si v nedeľu prišli zachytať aj ženy. Pani Šáliová zo Žarnovice chytila 4 kapre, nazbierala 176 bodov a tým sa stala najlepšou ženou v tejto súťaži. Manžel povedal, že neskúsení rybári, alebo teda takí najväčší smoliari najviac chytia, tak ako si dneska to tak bolo náhodou. Lebo len včera som sa rozhodla teda, že keď robili okolo tých hudíc, takže teda prišlete aj mne, že pôjdem teda aj ja, tak asi to by bolo všetko asi. Tak sa vyplatilo. A predtým ste ryby akurát tak pripravovali, že? Áno, pripravovala väčšinou len ryby, ale nejako akože veľa ryby neberávame. Väčšinou ich púšťame, sem tam si niečo zoberieme. Ako nebýva to nejako veľa. Počas súťaže sa chytilo 58 kaprov, z toho bodovalo celkom 18. Tretí najlepší s 9 úlovkami sa stal Marian Kliman. O jedného viac chytil Marek Hromádka a skončil na druhej priečke. A suverénne najlepším a víťazom celej súťaže sa stal doktor Ladislav Kukolík. Tomu sa podarilo počas 4 hodín uloviť 14 kaprov. Keďže toto nebolo jeho prvé víťazstvo v takýchto súťažiach, logicky nás zaujímalo, na čo chytá. Tak základ je dobré krmivo mať. Áno, ja aj môžem povedať, lebo keď to rybári pozerajú, tak som chytal na krmivo francúzskej značky. Do toho išli kostné červy, mŕtvé, kukurička, áno. Asi to je všetko, dobre zamiešať, musí sa to dobre urobiť, gule potom, áno, plavák, označiť a nahádzať a veriť a dúfať. Súťaž sa ale dospelými nekončila a po obede si mohli zachytať aj deti. No tých prišlo o poznanie menej. Samozrejme nechýbala ešte tradičná tombola a pečené ryby. Najbližšie chystáme preteky pre deti, pri príležitosti dňa detí, to sú také tradičné, ktoré organizujeme spolu mestom Žarnovica a obecným úradom Voznica. A je to presne na deň detí 1. júna.